Nemierne veterno. Ale tak riadne veterno. Ahojte všetci, zdravím vás pri... Čo? Pri veľkonočnom vlogu. Ako môžete vidieť, nie je to tá... Ja viem, Čani. Vidí vonku veci. Nie je to ten... tradičný veľkonočný vlog, lebo sme si povedali, že sa nám... Na čo? Na čo to budeme robiť? Povedali sme si, že miesto tradičnej veľkej noci si pôjdeme radšej oddychnúť do prírody. Je trošku veterno, neviem, či je to počuť zvonku, dosť veterno. Neviem, či to budem... iba oddychovať. Zobrala som si veci na plánovanie. Knihu na čítanie. A veci, čo musím potom ešte dorobiť. A tak. Užite si vlog a... uvidíme, čo sa stane ďalej.
Ideme domov, Čani. Zostala moc veľká zima, tak ideme domov. Vyzerá, že bude pršať. Takže sme doma. Spokojný. Konečne. Je čas povybalovať, upratať veci, čo som mala tam a urobiť si večeru. Tak, najprv treba upratať. Tieto veci, čo sme mali tam. Čo bude na večeru? Večeru len sebe, takže to bude zaujímavé. No. Čo, Čani? Takže niektoré sú varené a súžim, že tieto pôjdu na praženicu. Je to dosť oleja? To bude dosť oleja. Dáme jeden či dva, radšej dva, dáme dva párky pre istotu. A rajčiny.